Ahojte, tak máme tu mladú kobylu Lipicána. Máme tu veterné počasie, máme tu krásnu sobotu a máme tu jednu plachtu. Máme tu Paťu, Paťa sa nám usmeje do kamery. A teda máme tu strašnú prekážku, ako vyriešiť teda celú plachtu a celý problém. Tak sa na to poďme postupne spolu pozrieť. Krásna vejúca plachta. Kobylka. Ako sa volá kobyla? Marinela. Marinela sa na ňu už veľmi teší. Určite to pomôže nadobudnúť trošku viac sebavedomia. Nie je dôležité, aby ten kôň prešiel tú prekážku hneď na prvý krát, keď ho cez ňu pošlem. Ide v zásade o to tie veci, ktoré od koňa chcem zjednodušiť a veci, ktoré nechcem, aby robil, tak mu stiažiť. Vytvorím trochu tlaku na krk. Pošlem mu smerom k plachte. To bolo veľmi pekné gesto. Od nej tá kobyla nikdy cez plachtu nechodila. Je to mladý kôň, ktorý nie je obsadnutý. V zásade vidíte teraz, že keď som sa jej chcel dotknúť na hlave, tak tá kobyla zareagovala a začala ustupovať preč. Hladkám vzduch okolo nej a postupne sa chcem dostať až na to miesto, kde som začal. Čiže pri tej práci vždy využívam každú situáciu na to, aby som koňa niečo naučil. Znovu ju pošlem cez plachtu. Počkám si. Za každým, keď ten kôň urobí krok plachte, tlak povolím. Teraz si nechcela ustúpiť zadkom. Som použil trošičku viacej tlaku. A znovu z druhej strany. Je dôležité, aby ten kôň bol zrozumený s tou plachtou, aby to nebolo len o tom, že tú plachtu párkrát prejde nejakou náhodou, ale aby skutočne vedel, že čo robí a o čo ide. A v pozadí behajú konia, trošku stráca pozornosť. Znovu trochu tlaku na krk. Povolím. Zadívala sa na konia, stratila pozornosť. Ešte chvíľu vydržím a keď to nejde, tak si konia radšej cúvnem, získam trochu pozornosti a pošlem znovu. Vždy samozrejme závisí od situácie, ako ten kôň reaguje a potom mu prispôsobujem celý ten systém práce s ním. Znovu stúpenie zadkom, tým si ju zastavím a pošlem z druhej strany. Je veľmi dôležité, aby ten kôň chodil z oboch strán uvoľnene a reagoval, respektíve odpovedal na moje požiadavky veľmi ľahko a bez nejakého stresu, a aby to bolo pre oboch, pre obe dvojice, teda pre človeka aj pre koňa, aby to bolo celé v pohode. Každá tá prekážka koňovi pomôže, ktorú prekoná, získa sebavedomie a o to pri tom výcviku ide. Takže majte sa pekne zatiaľ a teším sa na ďalšie videá s vami.